Nech sa páči, kladte otázky. Dobrý deň, živá kladný detaľky. Hovorili ste pred chvíľou o tej taxatávnej zodpovednosti. Viete možno, že reálne povedať, že ja neviem, bol by to ten, skúšil by celým svojim majetkom, ako ste to aj uviedli. Pán redaktor, poznáte ma, že som dôsledný. Konkrétnu podobu legislatívneho materiálu, samozrejme, dopracujeme tak, aby žiaden zlodej sa nevyšmykol. A verte mi, nevyšmykne sa, to je otázka legislatívy, ale prvý predpoklad musí byť odpolitizovaná justícia, že tam nemôžu byť politické opičky, hej, na úrovni polície, prokuratúry a súdov. A generálny prokurátor nemôže byť volený tými, ktorí kradnú. Veď v parlamente oni sa priznali, že predtým volili Trnku za 1 000 000 eur od Haščáka a za 2 000 000 eur od Kočnera. Kde vy máte za ruku, že takto nebol zvolený Čižnár a že takto neboli zvolení aj sudcovia Ústavného súdu? Veď tých štyroch, ktorí teraz zvolili, už boli štvrtýkrát. To znamená, prvýkrát dali trošku, asi druhýkrát ešte viacej, to bolo málo, tretíkrát tiež málo, a až na štvrtýkrát dali dosť, asi boli zvolení. Veď to už je do očí bijúce, čo títo ľudia stvárajú v parlamente. Jednou rukou brali úplatky od Kočnera a Haščáka a druhou rukou hlasovali za zriadenie špeciálneho korupčného, protikorupčného súdu, špeciálnej prokuratúry. Tak títo ľudia nemôžu voliť generálne. Musí to byť plénum generálnej prokuratúry, ktorí nezvolia politickú lokajskú figurínu, hej, lebo tam platí monokracia, lebo potom to je proti ním, proti tým prokurátorom, lebo potom majú zviazané ruky, že nemôžu stíhať korupciu, podvody, zlodejiny a celkovú trestnú činnosť. Takže to záleží aj od toho. Preto sme prvý bod a revolučnej zmeny dávali to, čo bolo predstavené minulý týždeň. Marocké hlavné správy, myslíte, že ten zákon bude môcť platiť aj spätne? Teda, že by postihol aj tých, čo už majú nakradnuté? Pozrite, ja som skoro 40-ročný trestný sudca. Ja ctím právo a ústavu. Retroaktivita nie je možná, to ako nebavme sa o tom. Nebavme sa o tom. Ale trestná činnosť je nestihateľná iba vtedy, keď je to premlčané. No, takže keď budú fungovať justičné orgány, tak trestnú činnosť aj 5, 6, 10 rokov, aj 20 rokov dozadu, lebo tam išlo obrovské majetky. V tom nie je problém. Hej. Ale každý zákon môže platiť iba dopredu, o tom sa nebavme. Hej. To len politickí hochštapleri prijali zrušenie amnestie, hej, dozadu. A to je nebezpečenstvo pre normálnych ľudí, pretože keď raz porušili princíp zákazu retroaktivity, zajtra prídu druhí hochštapleri a príjmu zákon aký? Že drobní živnostníci platili daň, čo ja viem, teraz fabulujem, 500 eur, ale na tú istú skutočnosť mali platiť dať 800 eur. A im dovyrúbia daň 10 rokov dozadu. Alebo povedia, vy dôchodcovia ste síce brali 700 eur, alebo 500 eur, ale nemali ste. Mali ste len 300, tak budete vracať. Hej. To ako aby som vysvetlil právny idiotizmus týchto ľudí, ktorí toto v parlamente spôsobili a za to musia byť ešte trestné stíhaní. Musia, pretože keď chceme budovať právny štát, ani poslanec nemôže zneužívať sľub. Ale spolužiak ich prikryl, hoci trestné oznámenie bolo podané. Nemôžeš, lebo poslanec sľubuje na ústavu, že bude dodržiavať ústavu a zákony. A keď zneužil to, tak ako je trestne stíhateľ. Dobrý deň, hodnám Tereze. Pán Hrabý, vy hovoríte o odpolitizovaní justície, ale vy z pozície sudcu Najvyššieho súdu práve predstavujete politický volebný program. Nepríde vám to ironické, že ako sa vyrovnávate s týmto? Vy ste stále sudca. Ja postupujem podľa platného právneho stavu a podľa platnej ústavy a európskeho dohovoru, ktorý toto umožňuje každému sudcovi
prokurátorovi, právnikovi, exekútorovi umožňuje sa uchádzať aj o funkciu poslanca. Zrejme vy mierite na zákon Lex Harabin, ne? No, tak to je zjavne neústavný. Mňa môže iritovať nejaký neústavný zákon, ktorý prijali tí skorumpovaní poslanci, ktorí zobrali 1 000 000 eur od Kočnera a 1 000 000 eur od Haščáka. Platí právny stav. Môže rozhodnúť iba ústavný súd. Platí právny stav. Ja viem, ako sudca. Platí právny stav. Ja som prioritne ako sudca, ako človek vždy viazaný ústavou, najprv európskym dohovorom, ktorý poskytuje širší rozsah ľudských práv. A vy viete, že taký zákon zaujímavý, že neprijali voči prokurátorom. Vy by ste mali dať otázku týmto poslancom, že koľko zobrali za tento zákon. Od koho? No, tak od tých, čo sa ma boja. Od tých, čo sa ma boja. Pán, ešte, aby nevyznelo to, že sa vyhýbam tomu. Ja postupujem len tak, ako sa vždy postupovalo. Spomeňte si na udalosti v roku 2010. Pani Žitňanská, pán Dzurinda, vtedajšia SDKU, aj pani Radičová robili spoločnú tlačovú konferenciu s pani Dubovcovou a bola sudkyňa, že ide ako za poslanca. Čiže nič viac a nič menej sa nedieje. Buďte kľudní. A tí, ktorí sa snažia ma zastrašiť, buďte kľudní, že s nimi potenciálny súdny spor určite vyhrám a vy budete za neho platiť. Tá novela, teraz už tá novela platí. Vy hovoríte, že je neústavná, ale o tom rozhoduje v končnom dôsledku iba ústavný súd. Nie? O tom rozhoduje všeobecný súd. Či môj štátozamestnanecký pomer trvá, alebo nie. Viete, treba si to trošku ako naštudovať. Súd musí aplikovať prioritne ústavu. Ktorýkoľvek sudca okresného súdu musí prioritne ústavu a štrasburský dohovor. Takže ako... Pán redaktor, ja budem dodržiavať platný právny stav, ústavu a štrasburský dohovor. A platný právny stav hovorí dokonca podľa judikatúry štrasburského súdu, že sudca môže byť aj členom politickej strany. A pokiaľ štrasburský dohovor poskytuje vyšší rozsah ľudských práv, ako dokonca naša ústava alebo zákony, tak platí štrasburský dohovor. To by ste mali naučiť poslancov aj pána Gála, že sa vôbec po toto podpísali. Vám nevadí, že zneužili právomoc verejného činiteľa? Vám nevadí Dubovcová? Vám nevadí to, čo sa deje, že sa boja? Ja budem dodržiavať len platný právny stav, nebojte sa. Ja nikdy neprekročím zákon ani ústavu. To si buďte istí. Ja vôbec proti sebe nejdem, lebo platný právny stav je taký, že každý má prístup k funkciám. Ako, vy ste tomu neporozumeli? My sme tomu práve, že porozumeli, len nerozumieme, ako sa to snažíte presadiť, keď vy sám ste líder strany a zároveň ste súdny. No lebo to umožňuje európsky dohovor a ústava, nič viac a nič menej. Keby mi to nedovolili, tak by som tu nestal. A nemal by byť súdca apoliticky? Tu ide o prístup k funkciám, ktoré má takisto sudca. Vám nevadilo, keď bol pán Žilinka štátnym tajomníkom na podklade toho istého platného právneho stavu u Lipšica? Pán Radzin, otázka je jasná. Vadí vám alebo nevadí vám, ak sudca nie je apolitický? Ešte raz hovorím, štrasburský dohovor hovorí o tom, že aj sudca má právo na prístup k funkciám. Aj v parlamente, aj v exekutíve, čiže môže kandidovať. Čiže toto je platný právny stav. Ja nebudem paralelne vykonávať funkciu sudcu a funkciu poslanca, keď sa dostanem, aby ste to už pochopili, keď to nechcete pochopiť a keď to snažíte sa navodzovať. Lebo platný právny stav predpokladá, keď je tu úspech vo voľbách, tak sa ex lege, ex constitutionem prerušuje výkon funkcie sudcu a sudca bere iba plat, potom novo prichádzajúci do úvahy.
Čiže toto je apolitičnosť. Dobre, tak už mi len povedzte, že človek súdna rada nezoberie tieto naše argumenty do uvážení. Súdna rada? No tak sa opýtate súdne rady. A čo ja mám za súdnou radou? Veď súdna rada je výsledkom skorumpovaného politického procesu. Aj tu treba odpolitizovať, aby ju volili sudcovia. Vy ste si nepreštudovali prvý program spred týždňa. Čo súdna rada? Čo súdna rada? Môže revidovať ústavu súdna rada? Na toto dostanete odpoveď v záverečnej správe alebo výročnej správe, ktorá sa u každej politickej strany musí podľa zákona realizovať. Stranu financujú ľudia s príspevkou. Určite nesme my oligarchická strana taká ako pána Drickera alebo pána Kisku. A to sa dozviete včas. Vy si nemyslíte, že ja ako 40-ročný sudca si jednoducho nechám pošpiniť kredibilitu s nejakým financovaním? A vy už máte teraz riadenie transparentných účetkov, vám ľudia môžu posielať peniaze? Pán redaktor, naštudujte si zákon, som vám povedal, kedy sa podáva správa, z ktorej sa všetky... A ja vám dávam jednoduchú odpoveď. Ešte raz vám opakujem, že strana je platená s príspevkou. No a presne kto koľko dal, to budete mať v záverečnej správe. Nebojte sa. Nebojte sa. Vy si myslíte, že mňa niekto môže diskreditovať s financovaním strany? Máte niekde zverejnené, že to kde vám ľudia môžu posielať peniaze? Pozrite si, aký zákon je. A všetko bude postupom času zverejňovanie v súvislosti s pristupovaním nových ľudí za členov strany. Najneskôr dokonca... No ja vám hovorím, že aký je zákon. Jaký je zákon? Ale ako môžu poslať peniaze, keď nikde nevieme nájsť vaše číslo účtu? Nikde ho nemáte na stane. Ako nikde máte, tak nám povedzte, aby sme iba vedeli. Ešte raz hovorím vám, že... Strana Vlas je v procese kreácie, pristupujú tam noví členovia, bude nominačný snem a všetko budete mať zverejnené. No lebo vy to prezentujete tak, že ľudia vám posielajú peniaze, to je v poriadku. Mne ľudia neposielajú, posielajú strane vlasť. Áno, ale ako je posielajú, keď nikde nevidím zverejnený nejaký transparentný napríklad? Lebo tento to štandardne funguje, ne? Štandardne to funguje tak, že zákon platí pre každú politickú stranu, ktorá musí aj proces kreácie sprítomniť do záverečnej správy výročnej. Ročný. Dobre? A keď chcete bližšie, naštudujte si zákon. Strana Vlas neporušuje zákon. Ani nebude. Prosím? Ja vám hovorím, že s príspevkou. Ja vám letež hovorím, že s príspevkou. Ale ako vám ľudia vedia poslať tie príspevky, keď nikde nemáte zverejnené na aké číslo? Keď som vám povedal, že je v procese kreácie. Ale to je začarovaný kruh, pretože oni, keď vám posielajú niekde peniaze, oni musia vedieť, kam vám ich posielajú. Veď nemohli si vymyslieť to číslo účtu, ak niekde je zverejnené... Pán Harabin, vy tomu nerozumiete. Pani redaktorka vám chce prispieť, nevie ako. Aha, dobre. Tak ako pošlite peniaze normálne na stranu Vlas cez účet na predsedu strany, keď neviete ako v procese kreácie. Lebo... Keď to pošlete cez bankový prevod, tak je to zaznamenanie, sa to zatajiť nedá. Sa to zatajiť nedá. Martíš Denník, pravda. Sa chcel opýtať, či ste odpovedali Marianovi Kotlebovi na jeho ponuku spájania sa pred voľbami. A čo hovoríte na správy zverejnené z
Kočnerom, s Gováčom medzi nimi a ako by ste to riešili vo vašej strane? Začnem odzadu. Áno, tu sa zverejňujú, teda tú druhú otázku, tu sa zverejňujú rôzne veci, dá sa povedať, z potenciálnych trestných spisov. Ja sa k vine, nevine jednotlivých ľudí alebo aktérov telefónnych rozhovorov nebudem vyjadrovať, pretože platí prezumpcia neviny. Každopádne treba povedať jednu vec, a to skutočne univerzálne treba povedať, že takéto spôsoby zverejňovania veci cez médiá pomáhajú konkrétnym páchateľom trestnej činnosti, pokiaľ je tu nejaká trestná činnosť, pretože sa zneprocesňujú potom dôkazy. Čiže tu sa treba spýtať, že kto s kým je dohodnutý, na čom. Hej. Pokiaľ ide Pokiaľ ide o tú prvú otázku, ja som na to reagoval. Strana Hlas má konkrétny reálny program a jasné hodnoty, na ktorých je tento program postavený. Ja som povedal, že strana Hlas na týchto pilierových hodnotách je ochotná spolupracovať s každým. Strana Hlas sa chce spájať s každým, ktorá strana má záujem na vytiahnutie Slovenska z tohto marazmu. Myslím si, že každá strana má právo ukázať sa o voliča, aj Kotlebová strana, aj strana Hlas, a volič si vybere, ktorý subjekt je skutočne národno-vlasteneckou stranou a či má konkrétny reálny program, hej, či má konkrétne osoby, konkrétnych odborníkov, ktorí by to presadzovali, či má konkrétne riešenia, ako. Nemôžem ja iba prezentovať niečo, hej, a neviem, ako to treba urobiť. Napokon pán Kotleba bol vo Vúcke, županom v Banskej Bystrici. Ja neviem, čo konkrétne priniesol, aké konkrétne riešenia a či pomohol tomuto regionu, lebo župnú politiku som sa ako nezaoberal. Ja nevylučím zo spolupráce nikoho, ani Kotlebovú stranu. Veď ja som už povedal minule, myslím si, že Kotleba fašista nie je. Nakoniec na podklade kvalitného návrhu pána Čižnára rozhodol o tom najvyšší súd, že to nie je fašistická strana. Tak preto ja sa čudujem, že tu niektorí ľudia podsúvajú, že je to fašistická strana, lebo tým pádom zákonite podsúvajú aj to, že slovenský parlament je fašistický, lebo Kotlebová strana je súčasť parlamentu. Čiže tu ide zrejme v tomto smere niektorým silám o to, aby fašizovali Slovensko a dávali mu zlú a negatívnu pečiatku. Pritom máme rozhodnutie najvyššieho súdu. Hej? Tak ja som zastanca toho, že právoplatné, vykonateľné, nezmeniteľné rozhodnutia najvyššieho súdu treba rešpektovať. Hej. Nič viac a nič menej. Lebo potom bude rozhodovať ulica. Hej. Tak ako teraz pán Pellegrini kričí v kauze Kočner, že nechajme rozhodovať súdy. Ale keď senát najvyššieho súdu, trojčlený a päťčlený, nezvratiteľným, pravoplatným, vykonateľným spôsobom rozhodol, že inšpekcia policajná pod Kaliňákom a predtým Lipšicom je nezákonná, vtedy pán Fico a pán Kaliňák vystúpili pred kamery, my, ulica, všetko urobíme preto, aby sme zvrátili rozhodnutie najvyššieho súdu, aby práve tým, že mali inšpekciu pod sebou, mohli ďalej kradnúť a kliť Baštrnáka a tak ďalej. Na ilustrácii. Ešte k tomu Kotlebovi. Vy ste minulý týždeň povedali,
Ja možno ešte aj v predvolebnej, že by ste ich robili spoločne dohovie? Ja som povedal jasne, že my predstavujeme hodnoty, ktoré predstavujeme, ktoré sú jasne, že priateľné pre národného vlasteneckého voliča, že strana Vlas bude spolupracovať s každým, s ktorým sa dosiahne pre ich prienik v týchto základných hodnotách. Pre mňa ako pre osobu je nepredstaviteľné, že by som zmenil názor ja, že Slovania vyhrali druhú svetovú vojnu, to je prvý moment. Druhý moment, hej, že by sme neoslavovali SNP, môj otec bol povstaný, bojoval proti fašistickému režimu, ale nebojoval proti slovenskej štátnosti. To mi vždy prizvukovalo. Ja som najmladší súrodenec. Preto potom aj bol, hej, sladom na falzifikátorov určitých historických udalostí aj určitým spôsobom prenasledovaný, ale to nikdy nezmenil, ani ja to nezmením. Takisto tu bol holokaust, ale najväčší bol holokaust Slovanov, potom Rómov a samozrejme aj Židov. To sú pre mňa nemeniteľné veci a práve ja na ministerstve spravodlivosti, keď som prišiel a keď Lipšic brzdil odškodnenie obeti holokaustu, prečo brzdil, to je tá otázka, aby my Slováci sme boli vždy očerňovaní, že máme, hej, ešte aj neodškodnené obete holokaustu, tak som okamžite dal pokyn odškodniť všetkých, aby nám nepresudzovali vždy pri určitej udalosti, že Slováci, okrem toho, že mali určitý podiel, ktorý mali, ale nebol v žiadnom prípade väčší ako iné okolité štáty, som dal pokyn odškodniť všetkých a boli odškodnení do týždňa, aby nám nemohli pripomínať. Takže u mňa tieto otázky sú nemeniteľné. No, ale čaká by Kotleba na to... To sa spýtajte pána Kotlebu, ako... Máme otázky ešte? Tak vám ďakujem za pozornosť. Dovidenia.